Inak aj tak nechápem, na čo ideš na ten pohreb, lebo nejak je mu zem ľahká, ne? Ale starý Bernard si nezaslúži jedinú tvoju službu. A aj keď je pravda, že chýbalo takto malinko od toho, aby si sa stala piatou pani Bernard. Šiestou? Presu s mliekom. Dvakrát. Aj, ale ja som zabudol na ten tvoj záchranársky komplex. Ale bacha na tohto, lebo toto je iný kaliber ako hrčka Radovan. Nemôže za to, akého má otca. Akého mal otca. A nie, nejdem nikoho zachraňovať, už iba seba. Tak na toto si s tebou pripiem. Môžem však? No, už ste si sadli. A ak máte nejaký dôverný rozhovor, tak... No, ale kdeže? Nie, my len ohovárame kolegov. Vážne, môžem sa pridať, lebo napríklad doktor Darovec je taký... Taký čo? Slobodne sa vyjadrite, doktor Mišiak. Pako? Agatka, máte tu voľné? Jasné. Ja som sa už aj tak chystala. Nebudem rušiť blízke kruhy. Teraz, keď som akurát prišiel, ja som myslel, že sa dohodneme ohľadom toho dneška. Mrzí ma to, ale boli sme s Braňom dohodnutí. Psíka má dnes on. Aha. No a vy? Aspoň vás nevytiahnem, keď už máme oboje voľný večer. Ja nerandím. Tak ja už naozaj musím. Dajte si mi. Ani som sa jej nedotkla. Tieto ženy. Ešte včera bola taká ústretová a dnes. No, ja už tiež musím. Tak, sa páči, dať si aj moju. No neviem, tieto vzťahy na pracovisku, to asi nemá veľký zmysel. A vy ste sa s tou svojou... Inge. Inge, no. Prepáčte, vy ste tu svoju Inge našli kde? Internet. A pozor, ona našla mňa. Zoznamka na internete. No, zoznamka? Musím ísť aj ja. Dajte si aj moju chvíľučku. No.